Jedna z menších miestností v priečelnom trakte kaštieľa bola použitá ako knižnica. V knižnici sa nachádzalo asi 1500 kníh, ktoré čiastočne boli kúpené Madáčom alebo jeho otcom, čiastočne sa sem dostali ako dedičstvo po predkoch a vie sa, že keď sa vydávala matka spisovateľa Madáča, ktorá sem prišla vlastne z Pešti, tak doniesla so sebou minimálne 200 kusov kníh, boli to väčšinou francúzske romány. Jeho mama bola Anna, rodená Majténi, z bohatej Majténiovskej rodiny, lenže ako pomerne mladé dieťa osirela a potom ju vychovávala jej teta, ktorá bola vydatá za bohatého šlachtica Štefana Marcibániho. Jej adoptívni rodičia, dalo by sa povedať, žili v Pešti, teda ona vlastne mala vzdelanie mestského šlachtického dievčaťa. Patrilo k tomu hudobné vzdelanie, veľmi pekne vyšívala, malovala, ale aj čítala, a to nie len, dalo by sa povedať, v maďarčine, bežne rozprávala po nemecky a veľmi dobre čítala aj po francúzsky. Časť tých kníh, ktoré tu boli vtedy v tejto knižnici, sa zachovala a tie, ktoré sa zachovali, sa dostali ešte pred prvou svetovou vojnou do Budapešti, do Nemzety, teda do Národného maďarského múzea. A neskôr Národné múzeum ich odovzdalo do Széchenyiho knižnice, kde sú doteraz zachované. Časť kníh ešte syn Madáčov v 19. storočí predal a časť si odniesli niektorí príbuzní. Slovenské národné múzeum teda nemá nijaké z originálnych kníh, ktoré mal Madáč v ruke, ale keďže poznáme presný zoznam tých kníh, ktoré tu boli, nebol problém niektoré z nich kúpiť v takom istom vydaní a v takej istej väzbe a z toho obdobia, keď ich používal Madáč. Sú to napríklad spisy Schillera, Goetheho, Klopstocka, sú to najmä nemecké knihy, ale nájde sa tu aj niekoľko francúzskych kníh a nájdú sa tu aj knihy maďarské. Predpokladáme, že také tu aj vtedy v 19. storočí boli. Knižnica je okrem toho zariadená ešte na stenách zavesenými niektorými mapami Uhorska a jednotlivých uhorských žúb, tak ako ich poznáme z 18. storočia, ktoré sú vlastne vybraté z kníh, aké tu vtedy v tom 19. storočí v knižnici boli vyinštalované. Na stene sú okrem toho zavesené aj niektoré rytiny, ktoré boli ilustráciami ku knihám, kde mohol Madáč čerpať napríklad inšpiráciu ku svojej tragédii človeka. A naviac je tu vyinštalovaný jeden glóbus, pretože sa vie, že on glóbusy používal. Napriek tomu, že nikdy necestoval za hranice svojej vlasti, teda Uhorska, vieme, že ho zaujímali rôzne udalosti na celom svete, že sa zaoberal aj udalosťami v Konštantínopoli či v Londýne a preto potreboval aj glóbus, na ktorom si overoval, kde sa príslušné miesta nachádzajú.